Nie wiem, a to. A ja cięż. Ako vidíte, máme pás. Ale tu na moji kamaráti. Tu na kúti. Je tu traja. Je tu traja. Všetci sú moji kamaráti. Martin, Paťo a ja. A ešte Dominik. A my sme nežerali. Ideme žiať. Upáťa čips. Tak dneska to bude také špeciálne video, lebo dneska natočím asi tri časte, lebo budem u môjho najlepšieho kamoša Paťa, takže... Mne nechceš ísť? Nie, to je ďaleko. Môže sa tu rozrevať. No, tak ne. Budeme to tak, neviem, aký to bude vyzerať, kamoš mi asi povie, takže za chvíľku... A... Chcem nám odpovedať, ak to bude vyzerať. Možno to bude československý. Ako môže povedať? Juhu! Tak. Dáme si tu kríček. Tak, a ako vidíte, máme druhý pás. Tak to budeš... Office. Tak to budeš natáčať? Polovicu. Polovicu? To môže zaobieť na to dále. No, takže už máme polovicu urobenú. A koľko ty tam páčo? Teraz ideme urobiť toto horné poschodie tanku. Máte potom ho ukážiť, ako dopadne tento tank, jasný? Áno, ukážem z všetkých strán. Aj mne? Dneska môžete mi dať odber, lajky poprosím, lebo som začiatočník, takže zo pár, zo tri lajky. Za tri lajky, akože sa tu obesím. Za tri? Áno. Za tri. Môžem povedať jedno. Ja som... Dáte 10 lajkov, tak napíšiť sa asi nejaké, že postaví Titanic. Hej, postaví Titanic. Titanic nepostávam, lebo ja som taká lenivá svinia. Musia dať 1000 lajkov. Vieš, že toto uvidí, ak tak moja mama, že ja tu moderovám. A mama, ty si sa asi natáčal, môj chlapček? Nie, nenatáčal. A pozri sa, a ja si upustí nejakú pesničku. A to máte. Martin. A ja nenatáčam. Fuj. Máš sa na nudy. Ticho. Počkaj. Daj tam srabi. Ak budete počuť nejaké zvuky, lebo to robia moji kamoši, lebo nevedia sa chovať do kože, takže preto ich treba vykostiť. A ja časom nevykostím. Pokým uvidím, že keď ťa kopnem do nožky, tak. Ale moji kamoši, odoberajte na hej, lajky poprosím. Za to, že ešte... Kule.sk No, ale na YouTube. Kule, no veď kule skáč. Pozrieme si upáčať to video, či som Martuš, po maďarsky. Martin Kač sa volá po francúzsky. Veď tam nemôžete, to je Není moje presvisko Martin Tkár, volám sa úplne inak. Není to moje meno. Volá sa Martin Trebula. Trebula, áno Trebula. Martin Trebula. A nedávaj tam syna, dva dňa. Má doma syna, čo ho šikanuje. Áno, šikanujem syna. A volá sa Aďu. Aďu není môj syn, ja som normálny chalán, ktorý... Trebula, Martin, Trebula. Áno. Ja sa volám Čeža, a to Trebula. Aha, niečo šikanovať. A poviem mamke, že natáčaš. A ťa zničí? Tak ne, ja ťa zničím. Tak ak počuli ste nejaké hlasy, moji kamoši, jediný týpek, ktorý tu na mňa nerozpráva, je Dominik. Pozdrav do videa. Buď ticho,
Mlčí. Takže, ako vidíte, moji kamaráti sú úplne retardovaní retardáci. Potom musíš ho pustiť to video. Ja to môžem aj vystrihnúť, ak chceš. Čo? Ja nebudem vystrihovať. Ja to môžem vystrihnúť. Ja sa vystrihnem potom do kanála. Zruším to video, čo máš ty tam na YouTube. Zruším. Ty budeš toto. Ty budeš hacker, nebo jak sa to volá. Hacker. Tak, už ho máme dokončené, ľudia. Takže prosím... Môžem opraviť? Čo sa videlo? Prosím, dajte na to video 10 lajkov. Poteším sa veľmi aj 3, ak chcete. Môžete dať... 10 tisíc. Môžete dať koľko chcete, to je váš výber, môj nie. Takže... Ak vám páčo, ak ma bude zase moja sestra pužerovať. Tak, jediné je, že ak sa vám to páči, tak dajte like. Môj prvý výtvor bolo hen toto, Monstrum. Monstrum, že? Vypadá, viete? Tak, takhle to vypadalo. Som Slovak, keby dačo, hej? Toto je Paťov tank. To nie je môj! To nie je môj, to si ty postavil. Ja som ho dostával. A má tam pekný interiér. Ja. Kriste. Tak a môj tam ešte nemá... Dielo. Dielo má. Daj si to zbrali. Tak a teraz tam idem dať moje hlavne sú. Vás máš to zbrali? Hej. Tvoj zadok má. A taký má? Nemám taký. Nemám. No, škoda. Nemám taký Minecraft. Tak si mám taký dať. To sú tu módu. Čiavičky pozabíjame. Sakra. Mohol si dať aj tanky a boj. To tak nemá. To omane už tam máš. Aj označ, aký je tu tank, to omane už tam máte také tanky. To nemusíš stávať. Hej, sú tam. A môžeš stávať to, ako chceš. A môžeš rozbíjať ľudí, ako chceš. Môžeš tam aj letadlo. No hej, ale ešte to bolo, že len do tých ľudí páliš. Tak, toto bolo asi koniec tohoto videa. Ak sa vám to páčilo, dajte to like. A nepejte mi tak stejí. A ak tak, tak kedy dám. Nebudem... A ja som Batstrix. O to je Paťo, on sa hovorí... A ja som Ment. Ja som Ment, čakám ešte. Dobre. Nie, dobre, nemám tu žiadneho youtubera slavného. Ja som dá sa povedať ja iba. Dá sa povedať iba jedno, že aj dajte ku tomuto videu zo pár lajkov, poteším sa aj tak. Ja som Agat. A to bude asi koniec videa, tak čuste. Čo to máš za pozdrav?